Víš, asi mi nejmenší psychický v živote. No. Správame čo hnusné, strašné, otrasné. Grimasu správ. Neviem, že ty točíš ty. Správ grimasu správ, ti hovorím, a ty netoč, koho točíš? Teba, jak ty točíš. Keď sa grimasu. Je sa ty grimasu. Týkaj grimasu. Sebe grimasu. Čo, počkaj, ja to takú fajnovú, že? Ty svetlo, není ťa vidí. To je dobré, no? Vidíš, Vidíš, že to není sú vidieť vredy. to really? Fakt? Magda má viac vredov než ja? Áno. Čo mám Ja som to pochopila, že? No, už jo. Díky. Môžeš si môj nikoho iného. Pomôžte mi hore. No, dvihni sa. To sa mi to neuloží. Ale aj ona. Fuck you all. Au. Čo bolí to tá? Ďalej to sa som na doske. Ukáž len, nevidím. Idi ťa chuť tancovať. Poďme, babi. Môj strach. Ja ťa mám chýbať. Patrička. Aj, kejk si dole. Elisa, a to možno nebude. Prišla ti sa Irma. Viete, no. No poď. Počkej, ja mrzí ja dole. Áno, aj čo je? No, Miki ho dole. Ja tam není prosím. Tak ja idem. Vidia! Ty koky to dobre na Instagram. Poď sem. Tak toto si na úlevu. Daj to je celé a myslí ho. A kde to je? Počkej. Čo presne? Wow. Jo, ja nemáme hudbu. Ale ja. No to ti nebudeš si tvoj bratství. Vadí, ale tak no čo? Ale to sa najprv. Wow, DJ. No, že je o to. Počkejte, keď toto začína YouTube, tak vás zabijem. Aj ja. Babi, neprosím, čo to nie. To myslíš, že reputáciu stačí. Keď sme rozhodli, tak ma zabijú. Áno. No, konec. Ty si mi sadla do výhľadu, vypadni. Ne, no. Vypadni, prdel. Ja on ma kopal do rýchnej kosti. Ja nedýcham. Ja nie, ktoré pojdu do rýchnej kosti, ja nedýcham. Zakývajte objektívu.